Takže ja môžem pokračovať v tom, čo viem robiť najlepšie. Šikanovať kokotov a piče. Takže poďme na to. Čerka, už vidíte pri ďalšom diele s nami. Moje meno je Oskar. Dneska sa nachádzame v srdci Petržalky. OK, som späť. Pokračujeme. Chcel by som privítať víťazov Lavalandu, Kika Trabo! Si akú intonáciu zmenil hneď, kámo, jak si začal? No tak keď ti už aj Trabo povie, že jak si zmenil intonáciu, keď sa zapla kamera, inými slovami skurvený, afektovaný pičus, tak to už je asi naozaj známka toho, že to už fakt preháňaš. Keď ti Trabo kritizuje tvoj prejav, tak je to akoby ti František Mareta kritizoval tvoju gymnastickú zostavu.